Tak samozrejme, že to vnímam. Je to podľa mňa dobre pre tým, že, máme hráčku, ktorá vyhrala turnaj pred Fedka plným zápasom. Na druhej strane bude musieť o mnoho neskôr letieť, lebo sa vráti až v utorok. Jasné, že je to na inom povrchu, ako hráme cupový zápas, ale myslím si, že jej to pridalo na sebavedomí a že jej kvalita tým turnajom stúpa. Takže Kaj som to veľmi prijal, je to jej tretí titul kariérny a myslím si, že si to za to obdobie, ktorým si prešla, momentálne zaslúžila a pevne verím, že ju to naštartuje do výbornej sezóny. Je cítiť, že má vyššie sebavedomie, alebo videli ste nejaký zápas, alebo nesledovali ste? No pravdu povedz, videl som len nejaké útržky, ale nesledoval som to nejak, že teraz som si pozrel zápas, ale Kaja je iný typ hráčky a myslím si, že jej každé víťazstvo dáva sebavedomie a určite jej to dá trošku vietor do plachet, do zbytku tej sezóny. Najmä príde